Začínajú správy po slovensky. Vitajte. Na valnom zhromaždení Spojených národov v New Yorku je viac než 140 svetových lídrov. Prezident Srbska Aleksandar Vučić včera absolvoval viacero dôležitých rozhovorov. Témami bola najmä situácia na Kosove a Metohy a dialog s Prištinou. Zúčastnil sa aj na neformálnom obede, ktorý pre lídrov Západného Balkánu zorganizoval špeciálny vyslanec Josep Borrell. Rovnako mal na programe viacero bilaterálnych stretnutí aj minister zahraničia Ivica Dačić. Podľa výsledkov rozhovorov Srbsko je vnímané ako stabilná krajina a spolubesedníci rozumejú situácii, v ktorej sa Srbsko ocitlo v narušení teritoriálnej integrity a suverenity, pričom Dačić dodal, že nie je šanca, aby sa Priština dostala do Organizácie spojených národov. Dnes vyprší podávanie žiadosti o pomoc pre rodičov vo výške 10 000 dinárov na deti do 16 rokov. Do dnešného rána evidovali 1 033 000 žiadostí. S vyplácaním pomoci sa začne 25. septembra a bude trvať do konca mesiaca. Kto ešte nepožiadal o pomoc 10 000 dinárov na dieťa, môže tak urobiť dnes do polnoci na portáli idp.trezor.gov.rs. Ako bolo potvrdené z ministerstva financií, k žiadateľom by malo pribudnúť niečo vyše 67 000 detí, ktoré sú v náhradných rodinách a deti, ktoré sú poberateľmi sociálnej pomoci. Títo získavajú automaticky, bez podania žiadosti, pomoc 10 000 dinárov. Práve dnes, 20. septembra, sa v celej Európe zaznamenáva deň bez obetí pri dopravných nehodách. S cieľom znížiť riziko dopravných nehôd, dopravná polícia dnes počas 24 hodín vykonáva posilnenú kontrolu v doprave, preto sa apeluje na účastníkov v doprave, aby boli zodpovední, dodržiavali všetky dopravné predpisy a dbali na bezpečnosť ako svoju, tak aj bezpečnosť ostatných účastníkov v doprave. V Starej Pazove na Karadžordevovej ulici blízko pri supermarkete Dis sa dnes do obeda okolo 10. hodiny stala dopravná nehoda, pri ktorej sa zrazili dve osobné autá značky Polo a Golf 7. Po zrážke autá skončili v blízkych kanáloch. Do uzávierky správ sa nepodarilo potvrdiť, či sú nejakí zranení. Predpokladá sa, že áno. Po nehode počas vyšetrovania prípadu v tejto časti prebiehala doprava spomalene. Predstavitelia agentúry pre bezpečnosť v doprave v spolupráci s lokálnou radou pre bezpečnosť v doprave obce Stará Pazova organizovali pre asi 360 prváčikov predstavenie Pažlivkové pravidlá v doprave. S hrdinami Pažlivkom a Stevicou sa kamarátili žiaci prvých ročníkov zo Starej aj Novej Pazovy. Deti sa prostredníctvom piesne a hry naučili základné pravidlá, ako sa majú v doprave správať. Heslo predstavenia je My všetci sme Pažlivko, a cieľom je naučiť deti osamostatniť sa, aby bezpečne vedeli ísť z domu do školy a aby sa bezpečne vedeli správať v každodenných situáciách. V následujúcom období Rada pre bezpečnosť všetkým prvákom a predškolákom odovzdá darčeky v podobe edukatívnych materiálov a pomôcok, aby bola zvýšená viditeľnosť detí v doprave. Zajtra kvôli elektromontážnym prácam bez elektrického prúdu budú užívatelia v Novej Pazove v čase od 8. do 14. hodiny a týka sa to viacerých ulíc. Presný zoznam ulíc je zverejnený na stránke našej RTV www.rtvstarapazova.rs. Odstávka elektriny bude zajtra aj vo Vojke v čase od 9. do 11.30 v ulici Sestara Grujič od čísla 32 a 47 po koniec ulice. Tiež vo Vojke v čase od 12. do 14. bude bez elektriny celá ulica Nikole Filipina. Každoročne dvakrát počas roka na jar a v jeseni sa v Starej Pazove na Starej evanjelickej fare realizuje second-hand humanitárny bazár, kde sa za symbolické ceny ponúka na predaj odev, obuv, hračky, textil do domácnosti a podobne. Bazár má humanitárny charakter, výťažok z neho sa vždy využije rozumne a so srdcom, podľa toho, ako rozhodnú organizátorky tohto bazára, a to sú členky oltárneho krúžku žien Tabita. Zbierka vecí na bazár už začala. V pondelok 18.9. sa začala zbierka pre 31. second hand bazar. So zbierkou sa bude pokračovať v štvrtok,
nasledovný pondelok a zakončí sa potom štvrtok 28. Bazar 31., ako som už povedala, bude sa konať v dňoch 2. až 6. októbra na Starej fare v časovom rozpečí od 14. do 19. hodiny. Včera v Surduku v sprievode poeticko-hudobného programu bola publiku predstavená kniha Naša priča autora učiteľa Dušana Radojčiča, a to pri príležitosti decénia existencie a úspešnej práce jedného dedinského divadla v Srieme a najmladšieho divadla v obci Stará Pazova. Publikácia má 120 strán s fotografiami, na ktorých je predstavená práca počas 10 rokov, a okrem autora sa o vznik knihy pričinili aj mnohí spolupracovníci a herci. Členovia divadla Pepo Krsto toto jubileum oslávili s početnými hostiami v nových priestoroch pri futbalovom teréne, ktorý premenili na kreatívny priestor, a to vďaka obci Stará Pazova a ich miestnemu spoločenstvu. Za prvých 10 rokov vzniklo v ich prevedení okolo 15 predstavení, s ktorými cestovali aj na súťaže po Srbsku a do zahraničia a získali viaceré úspechy. Majú okolo 30 členov podelených na mladšiu a staršiu skupinu. Na oslavy sa veľmi tešili a rovnako sa tešia na ďalšie roky peknej práce. Chcete dnes urobiť niečo veľmi dôležité? Darujte krv, počítame s vami. Toto je slogan Inštitútu transfúzie krvi, ktorý v spolupráci s Červeným krížom organizuje pravidelné akcie dobrovoľného darovania krvi. Podľa štatistiky, aby boli dostatočné zásoby krvi, v Srbsku je potrebných 40 darcov na 1000 obyvateľov, teda aspoň 4% darcov, ale dlhodobý ročný priemer sú len 3%. Preto zareagujte na túto výzvu a prídite krv darovať. Najbližšia akcia v Staropazovskej obci sa bude konať v nedeľu 24. septembra od 8. do 13. hodiny v Novej Pazove v základnej škole Rastko Nemanic Svätý Sáva. V športovom duchu a s cieľom posilniť priateľské vzťahy volejbalový klub Jednota zo Starej Pazovy odohral včera večer priateľský zápas s veľmi silným klubom z Rumunska Alba Blaž. Toto stretnutie skončilo v prospech domáceho klubu 3-1 a išlo o časť príprav oboch tímov na blížiacu sa súťažnú sezónu, ale mal význam aj v rámci medzinárodnej spolupráce a výmeny športových skúseností. Tréneri oboch klubov boli spokojní s hrou svojich zverencov. Ešte jedno podobné stretnutie bude mať Jednota tento víkend, kedy sa zúčastní na tradičnom memoriálnom turnaji Dragan Šakota Šale v organizácii volejbalového klubu Červená hviezda. Zápas sa bude hrať v Belehrade v športovom centre Voždovac na Banici. Turistický zväz Srbska v sobotu 23. septembra, tak ako aj po minulé roky, organizuje svoje najväčšie turistické podujatie Deň chôdze, tentoraz pod sloganom Krok bližšie k zdraviu. Nie je dôležité, či prejdete kratšie alebo dlhšie vzdialenosti, celé Srbsko je zo strany zväzu vyzvané, aby sa zapojilo a podporilo význam fyzickej aktivity. Jedna takáto akcia sa bude konať aj v Starej Pazove. Štart je naplánovaný na 9.30 zo Staropazovského parku a trasa povedie k bazénom pri Novej Pazove. Aj turistický spolok Mačak Bánovce organizuje podobnú prechádzku v dĺžke 6 kilometrov. Ide o trasu Staré Bánovce Belegiš, ktorá je vhodná pre všetky vekové kategórie a začiatok je o 10. Aj tohto roku sa pri tej príležitosti bude konať humanitárna zbierka, tentoraz určená na liečenie Maji Babičovej. Vo štvrtok o pár stupienkov viac ako dnes bude polooblačno, prevaha oblakov, slnka pomenej, no teploty vystúpia zo 17 až na 31 stupňov a mierny vietor pocítime najmä z juhovýchodu. A ešte spomenieme aktuálne mená. Meniny vo Vojvodine oslavuje dnes Ľuboslava, zajtra Matúš. Dnešné správy končia. Ďakujeme za váš záujem.